Преслава буде тирваc 3 дні, а на ščiviteľoch čekajú rižnorodní zmisty. Úchod na krajišský večer 500 dinari a programa počína na 19 hodin. Hosti hodní poslúchať z vecej vyvodzačoch. Na sobotu programa počne so defileom na 17 hodin a potom na platou opre školy budú vyvedzení taneční točky. Tu bude otrimané i zmahanie u starých sportských baviskoch. U fiskultúrnej sály na 18 hodin bude otvorený etnostov, jak i výstava fotografioch starých kolonistoch i podobová výstava a potom na istým meste bude otrimaná promocia knižky Dlústvo staromu kraju. Na 19:30 hodín u Dome kultúry bude švetočná programa, na ktorej popri domášnych družstvoch z Kocúra, Zavičajno vrelo, Dok i Žatva nastúpia i viacej hostinský ansambly. Na nedeľu na 19 hodín u Dome kultúry bude programa Zdohadovanie na Branka Čopiča, na ktorej nastúpi i decínska grupa Kud Zavičajno vrelo a potom bude vyvedzená monodrama Bog te mazo u režii Tomi Kuruzoviča a u produkcii Národného teatru Šabac.